Dnes si ukážeme jednoduchú veľkonočnú dekoráciu do okna, ktorú zvládne úplne každý a navyše vás nebude stáť skoro nič. Budeme potrebovať vrbové prútie. Vrbové prútie preto, lebo teraz na jar rastie úplne všade. Môžete ho nazbierať na prechádzke, u seba na zahrade alebo u suseda. A vrbové prútie vám vydrží veľmi dlho. Ďalej budeme potrebovať plastové vajíčka. Úplne jednoduché biele so šnúrkou. Ak nenájdete so šnúrkou, vôbec nevadí, prilopíte si ju tam tavnou pištoľou. Môžete si vybrať biele, farebné, aké sa vám páčia. A posledná vec do dekorácie je samozrejme váza. Ideálne vysoká, pretože keďže robíme dekoráciu do okna, chceme, aby to bolo čo najvyššie. Vrbové prútie je skvelé v tom, že ho odstrihnete aj obyčajnými nožnicami. Vyberajte čo najdlhšie, aby ste pokryli čo najväčšiu plochu toho okna. Vrbové prútie si takto dáte do vázy, ideálne čo najvyššej a môžete sa rozhodnúť. Ak do tej vázy dáte vodu, tak vám prútie časom vykvitne. Ak tam vodu nedáte, tak zostane takéto s malinkými pupenami zhruba 3 týždne. A teraz pridáme vajíčka. U vrbového prútia musíte dávať pozor, pretože keď ich dáte úplne na koniec, tak sa vám stane toto. Pekne dáme vajíčko čo najďalej. Opatrne, aby ste si nepootrhali pupienky. A vidíte, keď ho dáte nižšie, tak vajíčko krásne drží tam, kde ho chcete mať. Ak máte konáriky tenké, ako napríklad tieto dva, tak si zoberte 2 naraz a vajíčko navliekajte opatrne na obidva konáriky. Zase dávame pozor na pupienky, aby sme ich neotrhli. A krásne nám to drží tam, kde to chceme mať. A takto postupujeme kol dokola vázičky, až kým nie ste spokojní s tým, koľko vajec vo váze máte. Môžete si vyzdobiť túto vázu veľmi decentne, pár vajíčok, alebo sa naozaj môžete odviazať, spraviť ich farebné, s mašľami, ako len chcete a určite sa vám to bude páčiť. Komu by nestačili vajíčka, tak si môžete túto dekoráciu dozdobiť ešte mašličkami. Ja som si vybrala obyčajnú bielu, ale vy si kľudne vyberte rôzne farebné, ktoré môžete použiť potom neskôr na pomlásky pre vašich kupačov. Pri zaväzovaní mašličky je veľmi dôležité, aby ste mali vždycky mašličky jedným smerom a tie nožičky druhým. Robí sa to asi takto. Tak sa mi to podarí. Máme to už krásne vyzdobené, omašličkované, ovajcované. Každý podľa svojho vkusu a chutí. Ak by ste si chceli túto dekoráciu umiestniť napríklad na stôl, tak stačí, keď tie vetvičky skrátite zhruba na polovicu, celá tá dekorácia bude nižšia a môžete ju umiestniť aj na jedalenský stôl.